niečo iné sa môže variť v tomto obrovskom hrnci, okrem dvoch vecí. V zime je to kapusnica a v lete je to plnená paprika. Teraz na tom sa vám to môže zdať ako malý hrniec, ale on je naozaj obrovský. Ja len tak narýchlo nebudem ich vyrušovať pri obede, len som chcela vedieť, či vám chutí. Ja tak neurobím. Ja milujem plnenú papriku. Tak, vítaj v klube. To je len muška, kľud. Len muška to je. Tebe chutí? Áno. Dobre, to som rada. Ale akože je vynikajúca, vynikajúca. To sa teším. Dobrý deň, pane. Ahoj. Vy sa tešíte veľmi. Toto je... Prišlo to obdobie roka. Každoročné týždňové prejedanie sa paprikou. Veľmi sa teším. Vyzerá super. O, áno. Toto budeme teraz jesť 3 dní. Mňam. Ahoj, len som sa s vami prišiel pozdraviť, rozlúčiť, pretože medzi dvoma nočnými to je vždy krátko. Akurát som sa stihol najesť najlepšej plnenej papriky pod slnkom. Skutočne výborné. A teším sa, že to mám zabalené aj do práce, to si dám. A teším sa, že to budeme jesť teraz 3 dní, dúfam. To je každoročná tradícia, určite si to pamätáte. No a idem teraz na autobus. Slniečko svieti, žiadne prekvapenie by sa nemalo stať. Jedine, že by som niekde na zemi našiel 100 000 dolárov. To by ma potešilo. Pusinka, ideme skúšať? Áno. Toto píše, že je deravé. Prosím vás, my už sme zase v Tedim, pretože tento obchod a hlavne tento v Dunajskej strede je fakt skvelý. Tu majú toľko super veci. No ukáž sa, nevestička. Ukáž sa? Wow. Ty by si chcela byť nevestička? Tak? Ukáž sa, babine. No, pozri tu hore. Nakupovanie v tomto obchode je hrozné. Tu miniete aj gate. Detka, my už sme doma. Mama už odišla domov. Ukážem vám, že čo sme objavili v obchode. Ale neskôr som vám chcela ukázať, s čím sa teraz hráme. Neviem, či si pamätáte, dávnejšie som vám ukazovala tieto nálepky z Peppa Pig. Že sme si vymysleli takú super hru, že si zoberieme vždy nejakú nálepku. Dáme si to takto na napríklad na ceruzku alebo na prst. A hráme sa s tým divadlo. Je to veľmi skvelá zábava na strašne dlhý čas. Sice ak ste rodičia, ktorí veľmi neradi sa aktívne podielajú na hrách, tak asi nebudete nadšení, ale ak to máte radi alebo vám to nevadí, tak určite to vaše deti veľmi ocenia. A teraz sme s tým našli novú zábavku a to tak, že s tým hráme vlastne čelovku. Že Stelinka mne nalepí a zase jej nejaké zvieratko, musíme hádať, kto sme. Tak vám to ideme ukázať. Mám zatvorené oči a čakám. Mám? Áno. Dobre. Trošku si... No. Tak. Nevidíš? Nevidím, nepozerám sa, len som si to dala viacej do stredu. Takže som zvieratko? Áno. Som veľké zvieratko? Nie. Malé? Nie. Stredné? Áno. Som hnedý? Nie. Bielý? Nie. Čierny? Nie. Oranžový? Nie. Rúžový? Áno. Som rúžová? Áno. Som dievčatko? Áno. Som rúžové dievčatko? Áno. Som prasiatko Peppa Pig? Áno. Nie. Ty si teda. Joj, to je predsa Pedro Pony. Ešte jedenkrát. Mám zatvorené. Si teda, to som mohla predsa pekne uhádnuť, keby si mi povedal, však on bol hnedý. Musíš odpovedať pravdivo na tie otázky, áno? Áno. Čiže keď sa opýtam, že som hnedý a Pedro bol hnedý, tak ty povieš, že áno, hej? Dala som si. Som zvieratko? Nie. Nie? Nie. Dom. Čo? Ty dom. Ale to mi nemôžeš ty povedať.
chcela som vám ukázať, ako sa máme, ale dieťa nespolupracuje. Tak ešte posledný krát, do tretice, všetko dobre. Daj mi tam nejaké zviera. No, však je tam asi 3000 nálepiek. Tak jedno zvieratko, hádam, nájdeš. Zase sem. Takže som zvieratko? Áno. Som hnedý? Nie. Bielý? Nie. Čierny? Nie. Oranžový? Nie. Sivý? Nie. Zelený? Nie. Žltý? Nie. Rúžový? Áno. Som chlapček? Nie. Dievčatko? Áno. Som rúžové dievčatko? Ešte aj tam chlapček je. Teraz sme dvaja? Áno. Som Pepa a George? Áno. Áno! Pepa... Zvládla som to. Ja som to zvládla. Pepa a George vo vani. Ideš. No. Ja počkaj, ale ty sa nemôžeš pozerať vlastne. Nechaj zatvorené oči a pýtaj sa. Som malé? No také, no áno. Ako? Rúžové? Nie. Biele? Nie. Čierne? Nie. Biele? Nie. Oranžové? Nie. Sivé? Áno. Aký mám nosa napríklad? Ako opíraj. Sa mám nos? Máš dlhý nos. Dlhý nos? Veľmi dlhý nos. Veľmi dlhý nos? Kto má veľmi dlhý nos? Aké zvieratko má veľmi dlhý nos? Elefant. Áno! Jej! Pozri! Jej! No pozrite, ako to tu vyzerá. Des a hru zasteli. Áno. Tam polepené. Musíme to ísť upratať. Ja vám len rýchlo ukážem, že čo sme našli v obchodoch. Ešte pár vecí do holu som tam zobrala, ale našli sme tam takéto krásne tričko, len za euro 30 mali v Pepku. Safari trip. A predstavte si, že to je veľko 134, čo je pre deti 8 až 9 rokov a stále to bolo také, že akože nie, že úplne akurát malinko väčšie, ale inak perfektne je to sádlo. A potom v kamaráči, kde ste? Vtedy im takéto krásne náušničky. Stolo tu teraz kričí, takže neviem, či ste niečo počuli. Vtedy im takéto krásne náušničky s hviezdičkami pre maminku. A baba mi tam kúpila ešte takúto kefu. Pozrite, akú parádnu. Ona je taká tenká, takže sa s tým bude dobre čistiť v takých tých priestoroch, ktoré sú úzke. A tá stala tiež euríčko a tiež to mali vtedy. No krásne. Na Vimeo pod týmto názvom rozhovor s profesorom RNDR Jaroslavem Turánkem pridal sviedominaroda.cz je rozhovor s týmto pánom doktorom, ktorý docela dosť tak aj detailnejšie rozoberá tieto vakcíny, ktoré tu teraz nám hýbu svetom. A ja to už pozerám teraz asi druhý alebo tretí krát, pretože tie výrazy a všelijaké tie záležitosti sú pre mňa také ťažšie na pochopenie, takže si to pozerám už asi druhý alebo tretí krát, aby som to lepšie chápala. A určite odporúčam si to pozrieť, pretože zase to niekto určite zaradí do kategórie konšpirácia a podobne. Je z fachu a hovorí na túto tému. Takže aj keď ste už rozhodnutí pre A alebo pre B, tak myslím si, že určite sa oplatí si tento názor a tieto informácie pozrieť.